Môžem iba tak pro forma. Daj mu dozadu ruky, daj. Takto. Ale už tomu záleží, Ne, on bude hovoriť vyhlásenie. Niekomu bude držať papier. Nožík máš? Nožík si mal zabrať. Ako to bude vyzerať, to dobre. Hej, americký spôsob. Ty kokos, no? To bola tá slávna misia z papiera? Účastníci podporaví všetci. Papier domu bude držať. Potrebujem nejakého svojho. Miro. Budeš hovoriť niečo na štýl, že je mi ľúto, čo som spôsobil tejto krajine. Tam to je napísané? Ne, to si budeš improvizovať, ale snaž sa plakať a také veci, dobre? Keď nebudeš plakať, donútime. Love! Nejaký papier by to bude stačiť. Počkaj, ja si zapalím k tomu, to bude pekné. Chalani, ale niekto strašilo, keď nás tu rozjebu teraz. Počkaj, nechodím. Buď uplakaný. Čakaj, nechodím. No ja natáčam. To bude Miro. Ja to otočím? Ja to opačím, že tu mám ešte nejaký text. No a počkaj, to je všetko? Môže to, čo som spôsobil tejto krajine? Hlavne nahlas. Všetko, čo sme tu robili v tejto krajine, je mi to hanba, že som takýto spinavý pes a ubližujem tu všetkým. Môj život není hodný jedného jediného zabitého. Tebla a tejto luke. Mohol druhýkrát narodiť, tak sa narodím ako Albánia. Ako šejdy narod. Ticho! On má rozsah, jemu to dá. Poď, dobre, idete s nami od začiatku? Potom, keď vystrelím, mykni hlavou, dobre? Odkvitni. Čítaj! Čítaj! Je mi to všetko, čo spôsobil v tejto krajine. A je mi to veľká hamba. Čítaj, kurva! Keby som sa mal ešte raz narodiť, tak sa narodím ako Albánec. Ešte raz, poď to vlastnejšie. Je mi to fakt všetko odpustený. Čo som spáchal v tejto krajine, aj tomuto ľudu krásnemu, nádhernému, tmavému. Už moč. Valdeo! Doneste benzín! Nechajte orgány, potrebujem!